Počúvajte, moji milí, ešte vám poviem jednu príhodu. Velice mám jednu príhodu veľkú. A je to o muche. O muche, to je mucha. Mucha. A tá mucha se mnou tak vydrbala, ma ponížila úplne na dno, ma vykúpala v vlastnej hanbe. A ja vám to povím, jak to bolo, lebo to bolo velice poučné. Som sa velice poučil z toho jako, ale neviem, či víte, kto ví, kto neví, asi väčšina neví, lebo som to nikdy ešte nehovoril. Leda by ma niekto poznal, že ako ja bývam v tom Nemecku. To sa nechce chváliť, ale akože tam bývam, ako. A ja tam mám taký vohnung, taký krpatý byt, víš, a je to na takej jednej, ja nevím, jak hora, alebo čo, ne? Však ako v horách to je, akože reklamačná činnosť, či jaká dovolenková, či ja neviem, je dovolenková oblasť to je, no. Ako pekné to tam je všetko, ja nehovorím. Aj keď furchčie a zima tam je jak v prdeli je teplo, ale zima jak na Sibíru, lebo celé Nemecko furt prší a zima tu je, ani sem nechoďte. To je jedna tragédia, oni keď chcú mať teplo a nechcú kúriť, tak idú do Chorvátska, do Talianska, do Španielska, aby videli slnko vôbec, ne, ako, jak vyzerá. A potom sa aj tak hovorí, že sú studení jak čumáci, či jak sa to hovorí. Psačí chvost, či ja to je jedno, ja už nevím. Ja už to nepamätám, ale pointa je v tom, že tam v tých horách všetkým drbe, ja nevím prečo, a skoro každý tam chová kone, kravy a ja nevím, všelijaké zvieratá, oni sa asi na to nejak zatažení, ja neviem, čo z toho majú, ale nech. No, a očúvajte, čo ja vám poviem, akože dobre, mám pekný byt, všetko, teraz sa tam je toto, no, dobre sa tam sedí, fajčí, pije, aj všeličo, ne, tak jak sa patrí. No, ale ma tam sere ako jedna vec, lebo kamarády, ty máš taký pekné a bývaš si jak kráľ a tutok, hentok. Reku, áno, na obrázku velice, to je pekné, hotový raj na zemi, ne, však co? No, lenže nikto neví jednu vec, že títo kone smrdlavé, oni vám seru, len žeru a seru. A občas chodá kade tade, ne, erža, Však kone asi musia, keď inšie nevedá, štekať nebudú, ne? No, a čulia sedím na tej terase, to hulím, ne? A chcem mať pokoj a ono sa mi tam pred nosom vysere takú kopu a ja mu hovorím,
A to si nemohol hejtať, daj vyserať! Musím musel rovno pred mojím nosom. A ono sa erčí a sa mi smeje do sichtu. Ja hovorím, dobre môj. No, si zvíra, tak asi nevíš. Tak je ti odpustené. No, ale to by bol taký malinký problém. Lebo ja, keď som bol taký malý, krpatý, zasran, jeden, taký ušatý, tak nás kedy posílali do tých táborov všelijakých a ja neviem, čo to bolo, také tí všelijaké kempingy, či čo, a to je jedno. No. A čul, nás tak raz vynali, že chodte sa hrať, tam je ihrišťo a hrajte sa deti a kopte si fotbal a ja neviem, nahánajte sa, robte zle, bíte sa s palicami a kopte sa, a ja neviem, také srandy. No, tak my sme tam išli a ja som v živote nevidel živú kravu, ne? Lebo ja som chlapec z Dolákov a oni na horách tiež keď mali takú úchylku, tiež títo všelijaké zvieratá pásli a nevím čo, už dneska to tak není moc, jak kedy. Ale inšie som chcel povedať, no. A včul sme išli na to ihrišťo, ne, že si ideme kopať loptu, alebo ja neviem čo. No a boli tam také pekné kopčeky, jeden vedľa druhého, reku, hurá, krtko! Ja som kedy chytal krtko, som strážil, kedy vyleze, ne, on si robil taký kopček. A ja som číhal, vylezol, tak som ho drapol, reku, serus kamarát, ne, šparil som ho o zem. A on bol spokojný a tiež, no, tak sme sa hrali, no. Ale čo sa stalo? Ja som zbadal tie kopčeky. Ja jeden vedľa druhého. Celý bez seba, reku, toľko krtkov v pokope, to není ani možné. Ja som tam hneď začal strážiť, ne? A voľako, a furt, a nič, tí krtkovci voľako nechodili. A reku, skúsim tam ruku pichnúť, voľakého trapnem za krk. A bude s tým amen, ne? Však lebo len zlobu to robí. No. Tak som zapichol tú ruku. A ono to bolo voľaké také teplé, lepkavé. A ja som potom zistil, teda, sa mi začali všetci spáť, ne? Že som dilino a že to není krtko, ale že to je kravské lajno. No ale ja som to odkiaľ mal vedieť. Ja som to nevedel, ja som zbadal kopček a reko to bude krtko a nebol svina. Tak som celý smrdlavý, potom išiel na spák, som sa musel umyť, ne, hamba veľká. A už o tom ďalej vyprávať nebudem, lebo už ešte aj dneska sa hambím. Není mi všetko jedno, aj dneska. To bola veľká tragédia. No, ale inšie som chcel povedať, že ja už dneska teda vím, že keď z neho vylecí ten produkt, že tam nebýva krtko, ale že to je odpad smrdlavý, škaradý, hnusný, teplý. A čo je horšie, že na to teplé, smrdlavé, lepkavé ide čo? No muchy. Muchy na to idú a to je ich hostina a oni sa tam pasú, tam majú diskotéku a zábavu a tam ponúkajú všelijaké tie jedlá, neviem čo. No však dobre, no tak nech si užívajú, nech im to chucí, nech si dajú. No. Lenže tento kón, keď sa mi vysere pred barákom, ja nevím, čo toto je. Všetky tí smrľalavé, od hovna olepené muchy. Ja otvorím dverá a oni frn donútra. A ja kúkam na nich, reku, divčatá, alebo chlapci, alebo čo ste, nevím. Ja nemám nič proti vám, ne, však aj babičko, aj vás stvorila, aj mňa, aj kona.
všetci sme len ľudí. No a hovorím, idte ven, prečo musíte byť vnútri s tými zasrdanými nohami, klepetami, alebo ja neviem, čo to majú. A tak to im vysvetľujem, dohováram, ne? A oni sa mi smejú, oni sedia na tej scéne a že my nejdeme a nám je tu dobre a toto a vyplazujú nám na to jazyčisko. No, tak hovorím, dobre, nechceš, nehaj tak, kľudne tu bývaj, ale daj mi pokoj, hej? A viete čo? A oni mi nedajú pokoj. Oni mi nedajú pokoj, lebo ja idem, ja si ľahnem, ne, ako do postele, že idem kúkať, volačo večer unavený, ne, sa idem kúkať do televíza a ja si ľahnem a oni hneď za mnou, oni z kuchyny hneď dolezú za mnou. Že poď sa hrať, a ja hovorím, ja som unavený, ja nejde, dajte mi pokoj, idte tam do Rici, volakám, tam si sedzte a dajte mi svatý pokoj, ja chcem kúknúť aspoň kúsek filmu a idem spať, ne? No, oni furt po mne, a hop a tak, a skáču a olizujú ma, štíglá ma, nevím čo. A ja hovorím, tak dobre, už ste otravné, hnusné, nemám vás rád, ale tolerujem vás, lebo ste Boží tvor a čul sa tak hráme a ja hovorím, ale tak 5 minút, ne, a potom chodste a idste a tak a dajte mi pokoj. A oni mi furt nedajú pokoj, pol hodina, mne chce spať, ne, oči sa mi kríža, to ja už som unavený večer, ne, však to ja som není mladý človek. No. A toľko, a oni furt, že poď sa hrať a hento, a ja hovorím, dajte mi pokoj. A on nechce mi dať pokoj. No, tak ja potom idem do kuchyne, idem ešte si volačo zjesť, ne, lebo to tej ryby tak vytrávi. A tak vyberem si nejaké to jedlo. A oni za mnou. A zas sú pri mne. A do taníra. A ja im hovorím, počúvajte ma sem. Tam máte lajnavenku, idte sa nájsť tam. A oni porád mi do taníra. A že daj sem okoštovať, čo máš dobrého a toto a my to chceme a skáču tými po taníri mi skáču a ja im hovorím, že idte do Rici, to je moje jedlo, to vy nemôžete jesť, lebo vy ste také Božie tvory. A vy máte iné chute a my máme iné, my také všelijaké chémie a Ečka a všelijaké tí otravy jedla, ne? Hovorím, nežer to, lebo sa otráviš. Ja mám veľké telo, ty máš malé telo, tvoje telo zjí to a umre na smrť. Umre na smrť, nerob to, nejedz to, ne. A oni to chcú a furt a tým sosákom mi tam furt on dá do toho a furt len hovorí, víš čo, tak si daj zdechni, je mi to jedno a budeš mŕtva a bude mať aj pokoj od teba už potom, ne. No ale ja nevím, čo to je. Oni nechcú umrieť. Nechcú. Normálne sa nažerú a za mnou do izby a poďme sa hrať. A ja hovorím, ja nejdem, bože, som sa najedol, aj vy ste sa najedli, tak idete spať, dajte mi pokoj, ja idem tých spať. A ja chcem mať pokoj a oni furt len skáču po mne a loza, štígla, štípu a ja nevím, furt mi nedajú pokoj, ne, otravné sú. Hovorím, počúvaj, tak chycím, vyhodzím cez oblak, že uvidíš. Polecíš, jak špinavá handra, cez oblak, alebo cez dvera, to je jedno. A oni sa mi smejú. No, reko, dočkaj. No, tak som sa načahol.
5 rázy som sa načahol, šmahol som, 5 rázy. A oni mi vždycky utekli. Oj, do mňa už nervy. A ja hovorím, dočkaj, musím ísť nejaký náš na nich, lebo oni sú rozumnejšie, jak ja, oni majú viac očí. Tak si hovorím, nejde to z pravú ruku, pôjde to z ľavú ruku. No. Tak som to sa načahol, z ľavačku, som urobil akože falešný pohyb, že idem z ľavačku na nu a ona sa zlákla, sa tak cukla dozadu a vtedy pravú som zakontroval a ja som mu lapol, normálne som mu lapol, tú muchu hnusnú. A včuľu má v ruke a ona tam vrnží a že pusť si ma, ja že hovno. A ona že dobre, pôjdeme na to hovno, len ma pusť si. Ja že dočkaj chvíľu, však počkaj, ne? Tak som otvoril okno, som sa tak načáhol, úplne, keď idete gulu alebo granátom házať, ne? Čo máte, to nevím. A včuľ, počúvajte, čo sa mi stalo. Toto bude najťažšie pre mňa povedať, lebo taká mucha se mnou vyondila, že doteraz to nechápem, jak sa to mohlo stať. No. A čuli, jak som sa ja natáhol, načáhol som sa, ne, akože ju vymrštím do prístoru, tam za oknom, ju vyšmarím. Oj, tak som sa natáhol a hodil som, až mi sliny tu skáču zuby. No, ale ja teraz, ja kúkam, ne, a tá mucha mi tak z ruky vylecela. Normálne, jak to poznáte, ne, že keď niečo hádžete, tak to tak vylecí, tak aj ona tak vylecela, jak nejaké, one. A teraz vidím, ona tak meter a pol lecela, normálne lecela do toho prístoru a ja som sa tak duchu potešil, na tu máš ty svina jedna. Ale víte, čo spravila? Ja to nevím ani vypovedať, lebo ona, jak lecela, ona normálne hodila spátečku v lufte urobila. A žvrnk donútra zas, okolo hlavy mi prelecela. Ale ja som nechápal, ja som kúkal jak puk, že jak mi lecí okolo hlavy. A jak mi lecela okolo hlavy, ešte aj jazyk na mňa vyplazila. A potom, jak som za ňu došol, a že a prečo si tam nechcela ísť a toto? A ona, že ale ja vím, kde mi je lepší. Hej, ale ako? A ja hovorím, čak tam. A ona, že ne, že ona ví, kde je lepšie lajno. No. Tak čo, jak som to mal pochopiť? Ďakujem.